Čo človek kúpuje za 5 eur? Takže dovolte, aby som vám predstavil publikáciu Podnikateľské minimum farmára, ktorú vydal EZAT, Európsko-slovenské združenie agroturizmu a turizmu tohto roku. Publikácia je zameraná na podnikanie vo farmárskom sektore. Naše združenie EZAT sa zaoberá publikačnou činnosťou a vzdelávaním farmárov a podnikaním vo vedeckej turistike a agroturistike od roku 2007. Cieľom tejto publikácie bolo v podstate približiť farmárom aktuálne informácie z oblasti novopripravovaných noriem programu rozvoja vidieka 2014 až 2020. Ďalej sme chceli vlastne poskytnúť čitateľom, farmárom, podnikateľom v poľnohospodárstve a potravinárstve prierez všetkými najdôležitejšími finančnými mechanizmami, finančnými nástrojmi a spôsobmi financovania agrosektoru. Čiže jedná sa tam o 3 také základné hlavné piliere, a to je vlastne program rozvoja vidieka, ktorý sa zameriava na investičné financovanie farmárov a potravinárov. Potom je to systém priamych platieb, to je druhý pilier, a tretí pilier sú schémy štátnej pomoci, to je spôsob financovania Ministerstva pôdohospodárstva Slovenskej republiky. Čiže vlastne to sú 3 základné nástroje, cez ktoré je možné financovať podnikateľské zámery a podnikanie vo farmárskom sektore. Publikácia bola vydaná v náklade 600 kusov a je vlastne cielená pre farmárov a podnikateľov Bratislavského kraja. Distribúcia prebieha prostredníctvom nášho združenia EZAT. My sme venovali 100 kusov Ministerstvu pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky. 100 kusov bolo smerovaných regionálnej poľnohospodárskej potravinárskej komore Bratislava a ďalšia distribúcia prebieha prostredníctvom akcií, workshopov, ktoré organizuje EZAT a sú zamerané na vzdelávanie farmárov a potravinárov.